Ideme na poštu. Nejdeme na poštu? Kam ideme? Ideme susedom A čo ideme tam robiť? odúždať. To, čo sme vytvorili, pozdraví. Kto tu býva? Kto vie? Sú Mazurovci, majú 2 synov. Takže ideme vybrať pozdrav. Tento zelený je koho? Ten je Milano. Poď Milan, ruka, čuk. A poď ideme tuto skúsiť dočiahnuť, či dočiahneme tuto hore. Poď. Keď nepomôžem. Dočiahni. Perfekt. Čuk. No a prajeme šťastné veselé Vianoce. No takže kde sme prišli? Kto tu býva? Šarlotka naša. Takže pozdrav. Ktorý mám na vrchu? Agatka. Prajeme šťastné a veselé Vianoce. Perfektne zatlač. Super, vybavené. Takže ideme. Teraz máme oproti filmu Elzis, tak ideme do toho. Ideme dať do schránky. Čuk. Musíme otvoriť. Zasunieme, zatlačíme. A je to tam. Šťastné a veselé prajeme. Tuto bývajú ľudia, ktorí darovali, prosím pekne, Dunajskej Lužnej strom vianočný. Pozri, tu bol ten vianočný strom, vidíš to? Čiže odtiaľto sa pilil ten vysoký strom, tá jedla, čo je potom v Dunajskej Lužnej pri zmrzline, ako vianočný strom, tak ideme im tiež dať pozdrav. No a je to rodina Ďurková. Takže pozrieme na to, koho tu máme na vrchu. Marko, poď. Ideme dať pozdrav. Dober. A ideme dať hore. Tu je hore, to bude ďaleko vysoko. Berem ja a hodíme do schránky. Vybavené. Tak, kto býva tu? Kto tu býva? Natálka. Takže koho pozdrav tu máme? Od Jonáš. Deťa mám. Poď. Tak Jonáš tuto, páči sa. A poď skúsiť, dáme to tam. Zatlač poriadne, čuk. Tak, poposúvaj, perfekt. Výborne sme to zvládli, super. Máme to. Takže tu nám kto býva? Môj tato. No, môj táto, jasne, super. No tak pozrieme pozdravy, ktoré máme. Takže Adam, poprosím ťa. Máme pozdrav. Tak, a ideme dať. Vládneme sem. Takže tuto vysoko to ide, zoberem. Tak, ide dovnútra. Vybavené. Kam ideme dať tvoj pozdrav? Poznám tamto stelko. No tak poď do zastelkou. Poď, ideme na to. Poďte všetci. Čuk. Ideme za stelkou. Výborné. Takže stelka tiež dostala pozdrav.